Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dnes tu máme unboxing pyrotechniky zo stránky Pyroweb za 28,59. Ja si to predrozbalím a ozvem sa. Takže máme to tu takto predrozbalené. Máme tu výplň, nálepka od Pipa. Ďakujem. To čo to tu máme? To nič a môžeme ísť na to. Takže ako prvé tu máme nejaké Super Zeus Alba, 40 ich je v balíku a vypadajú nejak takto. Si myslím, že celkom akože kvalitné petardy to budú. Takže uvidíme, že čo to bude. Ako ďalšie, tu máme Super Banger. Potom tu máme ďalší Super Banger. A toto sú, čo to sú? Toto sú tie Plutony, tu ich je 20. Dva balíky ďalej. Týchto petard, neviem jak sa teraz volajú. Takže taktoka. Dva balíky. A ako posledné, čo ma najviac zaujíma, je Titanium Bombers. Takže ja si to tu usporiadam a ozvem sa. Takže máme to tu takto, takýto prehľadík. Si myslím, že akože v pohode. Pyroweb má akože dobré petardy, takže uvidíme. Určite bude aj test, tak sa máte na čo tešiť. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber a poprípade komentár. Čaute, vidíme sa u ďalšieho videa.